návrat z reprezentácie. Ako si sa cítil, keď si bol v Norsku? Tak cítil som sa dobre a ten turnaj bol krátky. V podstate odohrali sa dva zápasy v krátkom časovom slede, večer o 7 a na druhý deň o 4, takže tréningov nebolo veľa, tie zápasy ubehli, takže vrátil som sa oddychnutý v pohode. Tréner Vujtek sa vyjadril, že bol s tebou veľmi spokojný? Tak spomínali mi to rodičia, že niečo také čítali. Mňa to samozrejme teší, ale teraz je ďalšia časť sezóny pred nami. Ideme bojovať o play-off, takže sústredíme sa hlavne na to, aby sme vyhrali hneď prvý zápas a mali to miesto zaistené. A čo bude v reprezentácii, necháme sa prekvapiť, keď ho úspešne ukončíme v Slovane pôsobenie. Odchádzate na svoj 8. trip, aj si to počítal? Koľkokrát odlietate z Bratislavy? Nepočítal som to, aby som sa zblázil z toho. Tri náročné zápasy, už si spomínal, že treba vyhrať hneď ten prvý. Prekážkou bude Lašák? Prekážkou bude určite Jano Lašák, ale na to nepozeráme. Budeme sa snažiť podať čo najvyrovnanejšie výkony všetkých troch zápasov a hlavne, ako som hovoril, sústrediť sa na ten prvý, nech už tú cestu máme potom ľahšiu. Potom sa ide do Donbasu, tam je zase Jano Laco. Nechceli ste ho, čo ja viem, v hoteli na 9. poschodí vysadiť alebo také niečo? Nie, nič také, nič nad takým sme ničím nerozmýšľali. Ďakujem, Kukungberg, Roman. Blíži sa Valentín, ale Valentína nezažijete v Bratislave, nebudeš s rodinou. Prežívaš nejak zvláštne tento sviatok s manželkou? Tento sviatok nejak zvláštne neprežívame. Určite si napíšeme, zavoláme a možno, že to oslavíme nejakou peknou večerou, keď sa vrátime. Takže je váš vzťah vznikol teda aj vďaka hokeju, dá sa povedať? S manželkou? Áno. Manželka predtým, ako sme sa spoznali, nič nevedela o hokeji, takže musel som mu zaučať počas toho, keď sme spolu začali chodiť a keď sme sa zobrali, takže nevedela o mne vôbec, že som hokejista. Tak budeme želať, aby ten telefonát valentínsky bol šťastný. Teda. Ďakujem.